Čudoval by som sa, pani kolegyňa, keby ste si poctivo všímali prvých 100 dní vlády. Vy tu len demonstrujete a reflektujete vašu osobnú nespokojnosť s výsledkami volieb. To, že vy, ako opozičná poslankyňa, nie ste spokojná a nerešpektujete výsledky volieb, je fajn. Ja vám to nemám za zle. Lebo opozíciu si nevyberáte. Tam ste skrátka na základe výsledkov volieb skončili. Ale to, že to prenášate do ulic a na ľudí, to mi príde trošku nezodpovedné z vašej strany. Na margo toho, keď sme protestovali my, vecné protesty, pretože tu sa za 3,5 roka diali také zverstvá, že keby som to tu začal menovať, tak máme na to 3 relácie. Tak to skrátim. Keď sme demonstrovali my, tak ľudia, ktorí boli na našich protestoch, boli dezolati, hulvati, opice. Teraz je tam kto? Teraz sú tam slušno ľudia? Veď ste klamaní tým, kto vám vystupuje na tých námestiach, respektíve na tých pódiach. Nespokojnosť opozície a prenašanie nespokojnosti na ľudí s výsledkami volieb. Kto je zodpovedný za to, že tie voľby boli vtedy, kedy boli? Veď vaša podpredsednička sa uzrozumela s tým, že to bude 30. septembra na konci októbra. A keď sa pýtate na tie úspechy, aby som nemenoval neúspechy, všetky tieto prekážky, ktorými sme svedkami od 25. októbra minulého roka, tak aj napriek všetkým týmto prekážkám sa nám v rekordne krátkom čase, pretože je určitý proces, ktorý súvisí so schvaľovaním napríklad štátneho rozpočtu, v rekordne krátkom čase sa nám podarilo schváliť štátny rozpočet. V rekordne krátkom čase sme splnili prvý sľub, ktorý sme sľúbili, a síce pomoc s hypotékami. V rekordne krátkom čase, napriek všetkým tým obštrukciám, napriek všetkým tým polenám, ktoré sú nám hádzané pod nohy, sme schválili 13. dôchodky. Schválili sme energopomoc, riešime potraviny. Výjazdové rokovania vlády, ku ktorým sme sa vrátili z predchádzajúceho obdobia, pretože boli funkčné. Mali svoj zmysel, veď si vezmite situáciu na východnom Slovensku. Môžeme si to rozobrať aj dôchodky, regionálna pomoc a tak ďalej. Aj dopad na verejné financie. Takže pani kolegyňa, skúste trošku chodiť s otvorenými očami a neopriamovať svoje pohľady na presný zákon.